Langoš, pretože aj finančná správa chodí na Langoše kontrolovať malých drobných podnikateľov, aby im dávali tisícové pokuty za to, že na bločku nemajú napísané slovo Langoš, ale slovo Langos, že im tam chýbajú interpunkčné znamienka. Takto sme sa dopracovali v tejto krajine, kedy Babrak Kamenický spolu s Ficom šikanujú malých podnikateľov, zatiaľ čo nechávajú celé Slovensko rozkrádať daňovým podvodníkom. Miliardy eur sa tu strácajú, ale oni idú šikanovať malé rodinné podniky, ktoré si zarábajú na svoje živobytie. Finančná správa udelila obrovskú pokutu človeku, ktorý si tu poctivo zarába dennodenne na svoj chlebík pre seba a pre svoju rodinu. Namiesto toho, aby zdaňovali veľkých oligarchov, tak tu od týchto ľudí, ktorí poctivo si zarábajú peniaze, im tu dávajú nehorázne pokuty. Prišli sme sem nielen kvôli tomu, aby sme poukázali na tento problém, ako šikanujú malých podnikateľov, ale aby sme ukázali, že ich vieme podporiť, pretože túto vládu dokážeme spoločne poraziť my všetci svojou aktivitou. A preto aj dnes, ak prídete na Langoš, tak my tu predplácame pre prvých 20 z vás Langoš zdarma. Stačí, keď prídete k okienku a poviete, dosť bolo Fica, prvých 20 dostane Langoš zdarma. Pretože my musíme tejto vláde ukázať, že dokážeme stáť za drobnými podnikateľmi, ktorí šikanujú, zatiaľ čo daňoví podvodníci vo veľkom rozkrádajú našu krajinu. Príďte do Kvetoslavova a pozývame vás na Langoš. Stačí povedať, dosť bolo Fica. Tlieskam vám. Normálne vám tlieskam. Je to hanba, že si robíte promo na takejto nešťastnej veci, ako sú tie pokuty. Tá pokuta ako je to nešťastná vec, ktorá otriasa v slovenskom základoch. Ale vy, dvaja dementi, však ste vo vláde, ne? Ste v opozícii. Sice nevládnete, ste v opozícii, ste tam, tak navrhnite zmenu legislatívy. To je jednoduché, ne? Ne, vy namiesto toho tam šaškujete pred tou langošárňou a robíte si z toho promo, lebo Fico. A je to škandalózne. Čo sa týka tohto, tak bohužiaľ mal tam nejaké chyby na tej pokladne. Bohužiaľ kontrola to zistila, dostal pokutu. Čo je na tom najhoršie, že tá pokuta, či je to malý živnostník alebo menšia stredná firma, minimálna sadzba je 1500 eur. Na to by ste tam mali byť vy, aby ste v tom parlamente dali návrh na zmenu zákona, proste aby sa tie pokuty brali nejak na základe daňového priznania alebo nejak obratovo jednoducho, hej? Nejakej sadzby